Je to opravdu pro vás. OK, čuste fajčiči, tu je Meťo. A ja vás vítam pri našom novom vlogu. Predtým ako sa spustíme do témy, pozdravím tých 5 ľudí, ktorí ste dali na status komentár. Dali ste tam dokopy 172 lajkov. Status komentár. Dali ste tam 172 lajkov, takže pozdravujem Milan Pulc, pozdravujem ďalej David Juhard, David pozdravujem. Ďalej pozdravujem Čenge Oršoja Máty, ďalej pozdravujem Eniko Hubaji a to bolo asi 5. Ďalej pozdravujem Matej Michali. Takže ja týchto ľudí pozdravujem a ďakujem, že ste fajčiči a že aj ostávate fajčičmi. Ak si fajčič, tak ním ostane, ak nie si, tak sa ním stane. Ale fajčiči, ako môžete vidieť, kto o tom nevie, na iSmoke, z iSmoke mi napísali, že si pozreli moje videá a že sa im dosť zapáčili, že to je kvalitná tvorba na Slovensku. Tak ma podporili takouto vecičkou, že mi poslali na recenziu nejaké veci, ktoré sú v tejto krabici. Ja netuším, čo je v nej, pretože som to chcel otvárať takto s vami, aby sme sa tešili spolu. Brutálne sa teším. Poslala mi to iSmoke firma, ktorá vyrába veci ku vodným fajkám. V popise bude link, že som chcel povedať, že som brutálne, ale brutálne nesmierne šťastný, pretože na YouTube je toto moja prvá objednávka, ktorá mi takto prišla, ktorú mi takto poslali na recenziu, takže som brutálne šťastný a ďakujem vám za vašu podporu, lebo bez vás by sme sa sem nedostali, chápete? Takže pustíme sa do toho. Nemám začať. Vôbec netuším, čo v tom ja. Nevadilo by mi, aj keby mi tam poslali nejaké maličkosti, pretože je to objednávka a je to spojené s mojím YouTube channelom, takže sa teším brutálne. Nevládzem už. To kým to otvorím, to schudne 15 kg. Je to tu. I love hookah. Sáčky, nafúkame. Oh my god. Motherfucker. Poslali mi náramok, ja milujem náramky. Ako si môžete všimnúť, mám aj túto zopár, na tejto už nie. Mám aj túto zopár a na náramku je napísané The Hookah Lover. Holy shit. Ďalej mi poslali nálepky, prosím o makro. True Hookah Lover, čo sa mi hodí brutálne, pretože ja milujem nálepky aj náramky. Sú super, vyzerajú peckovo. Aloval! Alo... To je normálne aloval iSmoke na vodné fajky. To je labola, ani to nevala aloval labola. Kámo, ja tento alobal neotvorím nikdy, pretože toto je ako môj malý suvenír. Toto nepoužijem, toto si nechám tak, ako to je. OK. To je normálne, iSmoke, ja som normálne, že teraz, normálne som teraz nahypovaný normálne. To je iSmoke Bowl, čiže to bude nejaká korunka. Oh my god, to koľko vecí mi poslali, ty vole, toto bude recenzia na 20... Holy fuck! Premium coconut z uhlíky, 1 kilo. Premium El Fuego. Premium coconut cachuale. iSmoke, vy ste boží. A ďalej tu je ešte... Kazach? Neviem, čo to je. Toto bude asi ku korunke. Asi, neviem, nemám poňatie. Ešte si pozrieme túto korunku. Oh my gosh. Wow, skoro som sa porezal. iSmoke Bowl. Oh my god, ako peckovo to vyzerá. Veľmi to je šikovne spravené. A tam je ešte dačo, že congratulations to buy, ale ja som nič nekupoval. Holy shit. A pozrite, je to spravené v takomto... No, je to spravené takto. Luxury, motherfucker luxury style, čo je nádhera. Kokos. Peckovo to vyzerá. Tu máte ešte aj, nie vyrité, ale tuto máte aj logo iSmoke. Strašne brutálne to vyzerá, ale teraz neviem. Toto má byť asi tak, mi sa to strašne páči. Fú,
Fú. Ale viete, čo sa mi na tom páči najviac? Tieto nafúkovacie bankúšiky. iSmoke, ja vám ďakujem veľmi pekne, som nesmierne šťastný, že ste ma takto podporili. Toto je proste mega. True Hookah Lover, toto sú strašné pecky, aj toto I Love Hookah. Fú, ja neviem, čo vám povedať, ja vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne za slednutie, určite zanechajte like, určite zanechajte odber. Please like, subscribe and peace! Pú!